Vítam vás v poradni celostného zdravia. V minulom videu som vám rozprával o vzájomnom hypnotizovaní, o pokuse Feldmara Andráša, ktorý opísal v knihe, ktorú práve držím v ruke, s názvom Dúhy zmenených stavov vedomia. Táto kniha vyšla v angličtine a maďarčine, ale ja som jeden úryvok preložil do slovenčiny a tento úryvok vám teraz prečítam. Prečo sme hypnotizovaní na univerzitách? Myslím si, že najväčšou hypnózou v zmysle predpojatosti a indoktrinácie je, že rozum a intelekt sú dôležitejšie ako emócie. Ako by bol intelekt inteligentnejší ako emócie? Viem si predstaviť univerzitu, kde by sa ľudia učili o emóciách. Alebo by im pomohli počúvať svoje emócie a žiť svoje životy počúvaním svojich emócií, nie intelektu. Nemyslím si, že existuje nejaký argument pre používanie intelektu alebo rozumu namiesto emócií. A niekedy emócie pochádzajú z oveľa hlbšej inteligencie ako intelekt. Ak sa pozriete na to, odkiaľ emócie pochádzajú, uvidíte, že pochádzajú zo staršej vrstvy mozgu, zatiaľ čo intelekt pochádza z novšej vrstvy. Je teda možné, že v našich emóciách je nejaká veľmi stará, starodávna múdrosť. Je pre mňa veľmi zvláštne, že takmer všade sa učíme, ako ovládať svoje emócie a ako používať svoj intelekt a rozum na ovládanie svojich emócií. Prečo nie naopak? Ja sa s týmto úryvkom od Feldmara Andráša naprosto shodujem a súhlasím. Prajem vám veľa pozitívnych emócií vo všetkých podobách.